už rok Reunion avizoval, po nich prichádza teda vytúžená naša krásna Metalinda. A kým sa oni pripravia, ja som vám už povedala, že budeme teda robiť pivnú súťaž. Bude sa piť teda litrové pivo na čas, kto najrychlejšie vypije. Poprosím 6 dobrovoľníkov alebo dobrovoľníčok, prvý 6 z vás, ktorí teda prídete sem dole pod pódium, môžete súťažiť o super krásne vecné ceny od pivovarov, ktoré nám venoval do súťaže Marcel Kanoš, ktorému veľmi pekne ďakujeme. Takže 6 z vás, poďte sem dopredu. Liter piva na čas. Kto najrýchlejšie vypije liter piva? Mala som tu aj nejakú dámu, ktorá sa pýtala, že či môžu aj ženy. Samozrejme, nie je to žiadna diskriminácia. Jasné, že ale počúvaj. Takže prvý, super, meno? Pepo. Dominik je prvý odvážlivec. Myslím si, že si zaslúži potlesk. Dobre, takže Dominik, zatiaľ si víťaz. Už iba piatich teda poprvé. Liter piva. Chlapi, nikto nič, ženy. Máme tu ďalšieho, takže k Dominikovi pribudne meno? Ešte raz. Roman, takže aj Roman si zaslúži potlesk. Dominika, Roman zatiaľ. Takže chalani, zatiaľ už máte cenu, hej. Tu môžete ísť radi. Ďalší štyria ešte. Poďte, nehambite sa, liter piva. Nevypiješ? Takže Ivanka vám zatiaľ rozdá pivo. Zoznámte sa s Krígľom. Pochytajte si, pozrite si, jak dá, akú taktiku si poradte. Že kto čo najrychlejšie vypije, ja si to vylejem, ja si to budem gugať. Ďalší ide niekto? Nikto? Šiesti dokopy, čiže už iba štyria mi chýbajú na pivnú súťaž. Marte, nič? No nepozeraj, ale tak chýbajú več. Nejaký našinci, nikto nič? No poďme. Tak nemôžem dať čo, jak v škole, to budem vymenovať. Ja vám dám ešte chvíľočku, naozaj. Ženy, veď povzbuďte chlapov, poď. Vyhráš dačo, ceny sú ináč viac ako zaujímavé, hej? To nie je, že nejaká plechovka piva, alebo čo, nepredstavujte si to tak? No nie je to ani zájazd na Seychelloch, ale pri dnešnej situácii by si ani nechcel. Takže ešte štyroch odvážnych mužov poprosím, alebo aj ženy teda. Taká dáma tu bola. Nič, nejdete? Tak čo idete vy dvaja súťažiť, alebo čo ja, akože idem to... Ty nemôžeš, Zlatko. No, naozaj. Tebe je jedine literko folii. Ani to by si ešte asi. Čajku. Dobre, tak... Posledný krát vyzývam kapelníci, vy ne... No, výborne. Tak to si naozaj zaslúži potlesk. Tak počkáme, kým si zmotá kabel. Dobre, a nejakých fanúšikov môžeš vyzvať na súboj? Dobre, to už je to OK. Takže máme troch, čiže máte každý z vás cenu, to je super. Už nechoďte ani ďalší. Nikto? Ešte, vidím, že ste takí prosiaci, no veď poďte, ta čo ste, liter piva nevypijete, nikto, aha, ďalší, výborne, to som rada. Takže už tu máme aj konkurenčný boj, už naozaj niekto odíde bez ceny. Takže ďalšie pivo poprosím, no a už iba dvaja. Nechajte sa zahambiť. Nikto nič? Martin, nejdete z Andrejcovej zastupcovia dajaky? Necháte to tak, si ujsť? Mladí chlapi, to tu nielen po horoch chodí, to treba aj pivco piť, vedieť, alebo čo? Nikto? Liter piva? Bojíte sa? Ideme na to? Povedal, že ideme na to, ale on je vedúci. Dobre, takže poprosím rozhodcov v prvom rade ešte, chlapci. Ja vás odštartujem, poviem 3, 2, 1, štart. A až keď poviem štart, až tedy začnete piť, hej? Dobre, môžeme ísť na to? Pripravení sme, tak 3, 2, 1, štart. Aspoň ich pozbudujte už, prosím. Poďme, poďme. To ani kafeny predtým nemali trochu podlesky, ako tí chlapci pijú pivo. Thank you.
chcel položiť na zem. Výborné! Prvý aj sa odvážil. On vedel, prečo išiel prvý do súťaže. Gratulujeme Dominik. Druhý Roman a tretí pán v baretke. Počkajte, veď budú ceny. Veď tu sa idú odovzdávať ceny. To nie je len tak, čo si myslel, že si súťažujú pre liter piva. Veď to sú vážne veci tu. Poprosím asistentku, teda aby im odovzdala hodnotné ceny. Plzeňskému prazdroju ďakujeme teda za sponzorské dary. Ešte raz potlesk, tlieskajte, už keď ste nešli súťažiť. Dúfam, že ďalšia súťaž, ktorou je teda držanie kríglu litrového na čas pred sebou, no už nám to dúfam, že nájdete odvahu viacerí, tak choďte dať dozadu zatiaľ kliky robiť, alebo dačo, hej, aby ste bicáky napumpovali a pometali, kde si potom robíme druhú pivnú súťaž. Za mnou to tu už je celkom rušné, ja by som túto pauzu, kým sa nám pripraví táto úplne mega úspešná, legendárna slovenská kapela, kvôli ktorej ste tu asi aj väčšina z vás prišli a ktorá na svete Slovenskej noci plnej hudby nevystupuje po prvý krát, ale dobre, ideme pokračovať v pivnej súťaži. No čo chlapci, máme 5 kriglov, máme 5 plných kriglov, osvedčujeme platnosť súťaže, pravidlá ste počúvali, keď som vysvetovala dievčatám, dúfam, držíš proste krígel pred sebou, vystretú ruku, žiaden pokrčený lakeť a kto najdlhšie podrží, ten vyhráva. Odštartujem vás, 3, 2, 1, štart. Dobre? Takže môžeme ísť na to. Otoč sa chrbtom ku mne, tam sa do davu. A teraz ideme na to. 3, 2, 1, štart! A povzbudzujeme chlapcov. Nedostanete hodnotné ceny, keď budete toto robiť.
No. Hore ruku! Hore! Ah, nevadí, ale krásne druhé miesto, nevyhrávaš nič. Super! Človek v okuliaroch, ako sa voláš? Adrián, gratulujem, vyhrávaš krásne hodnotné ceny. Vyhral si túto. Maťo, 3:14, 3 minúty si držal. 3 minúty 14 sekúnd si držal liter piva. Veď to si daj do životopisu. Výborne, na zdravie. Ivanka ti odovzdá teda krásne hodnotné ceny. No a za mnou sa už pripravuje kapelka, ktorá na tomto festivale tiež nie je poprvýkrát, ani posledný teda dúfame, pretože ich máme veľmi radi. Takže kým sa Smola a Hrušky nazvučia, tak dajte si nejaké občerstvenie. Dúfam, že ste mi neviedli všetky langoše, lebo mám na ne chuť už dlho. No a odpálime to teda Smolou a Hruškami, ale po nich prídu ešte Bullet Holes a po nich DJ Maxi nás bude baviť do bieleho rána. Dúfam, že